Zabudili sme, no. Malo meste. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny Express 123 Košičan zo smeru Praha hlavní nádraží. Pravidelný príchod 17 hodín 32 minút. Bude meškať asi 15 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. A205. Osobný vlak? Tak povedzme, že je zlé asi. Cestujeme na tomto motorovom koni na povoze na kolejniciach už tak 4. deň, púť do Bohémia, Praha a už nám tu je. Môžem byť takýto zúfalý, ešte som sa ani na destináciu nedostavil. Prosím, dal som si orechové, pistáciové, kafe latte, Teraz čo iné povedať? Ja už sa nevyjadrujem, čo je to strasti plnej cesty, dostarol som o 20 rokov, chcem ísť naspäť do Hradca. Já mám tady 5 láhví a nevím najít tady koše. Kde jsou ty koše? Zalovat musíš. Kde jsou ty koše? Ještě 3 a 3/4. A ty hoži jsou kde? Co? Kde jsou ty hoži? No, co jaký jo. Lukáš, pozor! Lukáš! No, je tam, no, Londýn som si predstavil trošku inakšie. A mne to príde. Ten Buckingham palác mi vraveli. 10 sekúnd sme v Prahe a už McDonald. Ideme si dať doma, no neviem čo. No neviem čo. Zákazníci s nízkym príjmom došli. Že vraj dáka taká pekná. Neviem. Databáza Českej polície. Bum. Bum. A nikto tu není, alebo žiaká. Moje meno je Karol Gustavion. Ja som grafický dizajner. Teraz predstaviť výstavu v Praze. V Praze je báze. Napravo vidíme ženský orgán. Inak tu je taký tiež, to je ženský orgán, ale taký vlastne abstraktný, taký rozsiahlý, viete. Tu je tiež, ale už je, že po auto nehodí. Takže už je taký viacej taký expresívny, hej. Už tu vidno, ako tam prúdia tie štetce. A tu nám už dopadol na betón potom, ako bola tá zrážka. Skoro ako v Bardejove. Áno. Také podobné. Také hodiny mi detko kúpil, vytesal doma. Také kúsok väčšie boli. Dobre, máš málo ľudí tu je. No, veď tak ako... A to nemajú doma hodiny? Že, hlbokom kúsok. že sa prišli sem pozrieť? Pizza pasta, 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 pizza, pizza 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 pizza. Guys, come on. I don't think it's safe there. Someone may eat you. Proč tam je sněh na zemi? Čo? Taký výhľadovník. Prechádzame týmto smerom, tu sme skočili, potom takto. Potom tu som stretol Filipa na tejto streche akurát, na tejto väčšej. Ja som sa tu nakúpal. No, on sa tu, ale my sme išli akurát, takto sme preskakovali a... A ja že hej, čaute chlapci, že môžem za vami, tak som skočil a A ja som ich zaviedol zasa a teraz sme skočili, že tu sme, no, na dlouhý. Praho, jak se máte? Praho!
Nič. Myslíš tam. Dobre, takže teraz stojíme pred domom veľkým a ľudia tu sú, ale nikto nevie o tom, že v podstate ich všetkých zabije toto, lebo to padne na nich. No a teraz vlastne za chvíľu to sa spustí. Ja sorbi ma hlava. Opice, všetci sa na to pozerajú. A ja pozerám na nich. Jak opice. Ovce. Jaj! Civilizácia, že my tlieskame kostolu. Že nám zazvonilo. Proste. My vlastne nehľadáme ubytovanie, ale miesto na nový bar, kde založíme bar a budeme len piť. Ale iba pre seba. Tak. Imigranti. Títo čvarby si došli tu do Prahy a si myslia, že ich pustia do KFCčka, ale oni sú Maďari, chápete, tam z juhu tam, jak je Slovensko, čo také, akože to je štandard, viete ako. Vítajte. Dneska tu máme room tour nášho apartmánu v Prahe. Poďte ďalej. Po pravej strane môžete vidieť číslo 8 našich susedov. Predsieň, sieň, chodba. Predsieň, topánky. Máme tu dekorácie typu ostrič, turtle, panenka, Ježiš svätý. A začneme už s tým hlavným poistkami. Poistky tu vždy musia byť na dosah, aby sa dali otvoriť a keď sa niečo stane, treba zasiahnuť. Máme tu veci, do ktorých sa nemáme dotýkať. Takže prvá izba, ako môžeme vidieť, nachádza sa tu dve postele, kde v jednej spí Andrej a v druhej spí Michalko. V tejto skrini môžeme nájsť veľmi peknú skriňu, ktorá je biela a nachádzajú sa v nej aj nejaké tie paflóny. Unikát. Norská loď. Ponorka teda. Torpédo. No je to jedna z tých ruských oných, ale je to norská vlastne. Čistá nádhera. No, pokračujeme ďalej. Máme tu druhú izbu, do ktorej nemáme prístup. Pokračujeme ďalej chodbou, ideme do tejto malej miestnosti, ktorá je veľmi pekná. Už ako si môžete všimnúť, je tu nádherná manželská posteľ. Máme tu samozrejme aj tú takú skriňu, ako môžete vidieť. Veľa miesta, ale nič v nej. Nádherný obraz, ktorý neviem čo znázorňuje, ale znázorňuje istotu, by som až povedal. Pokračujeme ďalej s týmto obrazom. Tento môže dokazovať až lásku, ale zmätok. S tým spôsobom, nikdy neviete. Tento je veľmi jednoduchý. Pokračujeme do takej hlavnej miestnosti, kde sa nachádzajú všetci momentálne. Môžeme vidieť, že hrajú karty. Ideme ďalej do stenou rozdelenej miestnosti, kde sa nachádza tá najlepšia manželská posteľ. Máme tu aj pre deti a taktiež aj pre ženy veci. Máme tu dve pani, čo hrajú, jedna hrá na flaute, druhá hrá na trigare. A máme tu gitaru mini. A bubeník vždy v pozadí. Obraz názorňuje kľud. A je to skoro identické k výhľadu, čo tu máme tiež. Tento obraz vo mne vyvoláva veľký zmätok, lebo nie som si istý, čo to má znázorňovať. Taktiež ako ten nad našou veľkou postelou, ktorý som si fakt nevšimol, ale je veľmi nádherný. A ešte som sa nerozhodol, čo to pre mňa znamená. Toto je, že family friendly room tour, Hej. tak to nemám potom čo dodať k tomu. Typu kuchyňa a kuchyňa. Máme tu samozrejme trezor, ktorý vždy treba mať v kuchyni. Máme tu pivo Zipfer za 30 korún. Olive oil, virgin, extra virgin. Padamat, keby boli námorníci. V tej hlavnej časti máme tu pekne kuchynskú linku
umývačku riadu, pec a v policiach sa nachádzajú klasické veci typu taniere. Tu začalo fučať, to necháme tak. Poháre. No a to by som povedal, že je vlastne koniec. Kde je alkohol? Išli sme von, hej. Vyšli sme vonka. Áno. Metro, to my na Slovensku nemáme. Kokos. Chází vagón 3. A to ešte strihneš. nie. To strihneš. Čo? To strihneš? Nie. Karlův most. Karlův most. Od Nohavicovi byl film. Hej? Kine. It's red for us. Si kluknem, tak akorát. Tak je to nemožné, že má 1,20 m, no. Také to vieš, troška také väčšie má. Tady je klec hamby. Dobrý večer. Ťa zamerem. Hej? To vyzerá ako taký Disney alebo dačo, úplne nič. Takto. Do takejto štvrtky. Chceli sa dostať do toho. No. To je najvýraznejších českých umelcov. Najväčšie červené farby a takéto pásiky. Najviac A vtipné. ten oný sme hľadali celý čas. Tento strom. No ale keď už sme tu, tak sme aj výhľad pozreli, no. Taký biednejší. Ale to musíme ísť na druhú. No už tak most. A ideme toto skúsiť, tieto autá. Jo vole kluci, ale nepotopte nás. Ale s klidem, jo? Pozri, radia sa páči. Veď ale je. Ja mu zaparkujem pred tom. Ale kluci kľud. Na vypich? Co si vypich boko? A tady je 22. A kde šla? 22 let minulý ste čávo. Ty kokos, toto neviem ani čo je. Tunak je taká bublinková fólia alebo tak a tunak hneď vedľa Národné divadlo. Mňa to fascinuje, tento objekt. Že tu sa o poriadok starajú aj v noci. Poriadok nespí, ani smetiari nespia. Ani poriadok nespí? Ani poriadok nespí. Hlídám mesto. Takéto motýle lietadlové. Jasne, to tak takéto one. Ako v Taliansku. No táto Praha, to tu žije, to je krásne. To tu žije. To tu žije. Fakt sranda akože, hej. Troška, Mišo, povedz také intro, čo sa deje teraz. No takže sme po ťažkej noci, respektíve my nie, ale druhá polka zájazdu je po ťažkej noci. A ideme ku Srnám na raňajky, ale neviem, či sa tam dostaneme, lebo nevytvária sa moc šťastne. Takže tak. Takže možno ostaneme hladní. Ale nie. Poďme tudy. Čo tá Strná? Tady Srní žijou. Ideme metrom. Veď a toto je raňajky sú v metre? Ja aj to ideme len pod chodom, aha. Je to naplánované, je to jasne naplánované. A mne sa to páči, toto metro. Čo?
Vieme, kade ideme. Viedeme, kade ideme, áno, to sa mi páči. Vieme, ale... Možno. Ja som nesexuálny. Sandvičík. Tu je, Miško už sa pustí. To čo je? To vyzerá jak Ursus. A to Andrejko má to isté. Krásne. Ty kokos. Tak oblačno. Ťažký vzduch. Mračná sú tu. No aj taký nemusí byť také. Ideme do tejto, nie? Asi. Ľudia to budú. Sme v múzeu. Takom no. Takom národnom. Tak čo to vyzerá tam? Jeden na tom. To je u nás, že? Toto som dal 70 €. State your name, gangster. Big Snoop Dogg. What you representing? West Coast. You gonna hold it down? Please believe it. Enough said then. Hold on. Check this out. Let's make this official. Shine your boots and load your pistols. Pull out your best credentials, cause this'll be the official for the fictitious. Doggy Dogg and Big Swistle. Blow the whistle. Smoking on some Bombay, the secondhand smoker get you, hit you, and make you all get the pitch. Dig this. When was the last time you say me? Posted up, West Coasted up and sipping on some Remy. Believe me, it ain't easy being daisy with these jealous raps and these punk breezies. Man, I couldn't remember what they told me when I first came in the game. Things didn't change. Call it what you wanna, keep the heat up on the east. Spinning like a toner. Mnier? Praha, hlavný námestí. Po schodoch. Ty kokos, no to je ako Kung Fu Panda. A sme teraz na námestí. Sme po hrade. Tu bol taký hrad. Taký mini, no. Tak, ani ho nevidno, taký je malý. Kde sme to? Vítajte, prišli sme do pivníc. Poď aj. Aby sme ole. Oj, Čo je za Andrej? tu robia tu? Oni nás nakoniec povedal, že máme byť tu, že môžeme. My tu nám zúpeci dali. My sme kde? Boha, ale ja som už poďme, ja som v pekle. To je hrozné. Vidíš, tento svieti. Čo si burzol, to je Andrej, tento svieti. Lukas, Ona bola, že veľmi Lukas, čo na to povie? Ako som to mohol, ale Veď tu som ja bol, veď to sme tu boli, tu sme čakali. Čo na to vravíš, Dominik? Je to pekné. A urobili sme tu nákup v markete. A predstavím vám teraz, čo som kúpil. Prvá vec je tento Chinese. Takýto. Čiho. Povedali, že sír, ale ono to je sladké, by malo byť. Sladký sír v podstate. No a ďalšia vec je hrom. Čo si papriku kúpil? Hrom flint chips. To je celé. A to dáme Kúpil proste špongiu na tabulu do školy. Lebo ja mám pokazený foťák. Ale jasné, máš pokazený foťák. Takže dobrý Ale deň. teraz sú celkom dobré. Lebo už nás to nebavilo, že v Prahe, v Irish pube, tak sme kúpili letenky do Paríža, sme tu pred Eiffelovkou teraz. V krásnych francúzskych A farbách. ideme si aj hore Guinness. A hore majú, že najlepší Guinness v Prahe som počul, tak ideme. A už sme vlastne v Paríži, takže tam ideme v Prahe. Príbeh po tomuto je taký, že... No. Že táto väža padne. Teraz? Nie. Zajtra. Inak na tejto veži tieto detičky. Mnohé deti. Tako mu ušli deti. Ako mu ušli deti a normálne sa tu Družina tako mu ušla. Pančelka, poďte si ich zobrať. Robia zle na budove. Na budove rozkradajú ju. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno. Zobudili sme sa do nového dňa. Je to krásne, dneska je krásne. A svieti slnko. Už sme to vysťahovali. Nenatáčajme do... Musím vystrihnúť.
Už nás vysťahovali. Nie! Nás vysťahovali z tohto bytu a ideme sa najesť. Áno, dobre, vypínam video, lebo teraz sme v takomto parčíku. Krása. Krása. Bombo, bombo. Iba cestujeme. Dade sa presunieme a potom zase cestujeme a dade sa presunieme. My sme nomádi. My sme nomádi. Ej, pozor. Ja neviem, či je tamto napravo. To je byt? To nie je auto dole? To je auto. Cesta, tam je lampa. To vravím. Iba proste je to tak, že metro, prídeš niekam, ideš ďalej, ideš cesta. Nič iné nerobíme. A tu nejdeme. Máš nejdivý také, ako sú. Tu nejdeme. A my sme teraz, že tu. A keď sa takto prejdeme sem, tak tu bude koniec. Hej? No. Čo už? Foťák nejde. A prečo my zasa vždy nejdeme foťák? Odchádzame. To videli všetci, to videli. Ja som prosím, čo mu pristaje na hlave. Outro. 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 Simon outro, Simon outro. Simon outro. Simon zaspievaj. Dobre. Tak stačilo.